Dámy a páni, drahí priatelia, dnes sme v Bratislave, kde odovzdávame cenu Citizen Go 2023 poslankyni Európskeho parlamentu Miriam Lexman. Miriam, sme veľmi radi, že si tu dnes s nami. Túto cenu odovzdávame pri príležitosti 10. výročia založenia Citizen Go niektorým významným osobnostiam po celom svete. Na Slovensku sme sa rozhodli odovzdať túto cenu Miriam Lexman za jej zásluhy v boji za naše hodnoty, život, rodinu a slobodu. Miriam, ďakujeme ti veľmi pekne za tvoje neochvejné odhodlanie a za tvoje angažovanie sa vo verejnom živote v prospech našich hodnot. Ďakujeme, Miriam. Ďakujem veľmi pekne za túto cenu a prijímam ju s takou veľkou pokorou, ale hlavne vďakou za pomoc, ktorú dostávam dennodenne od mnohých ľudí, s ktorými spolupracujem a ktorí ma povzbudzujú v mojej práci alebo sa za mňa modlia, alebo naozaj aktívne mi pomáhajú pri takom cieli chrániť ľudskú dôstojnosť a slobodu. Vieme, že slobodu nemôžeme brať ako samozrejmosť. Cítim to ako takú morálnu povinnosť pomáhať pri ochrane našej slobody a ochrane ľudskej dôstojnosti nie len na Slovensku, ale aj vo svete. Budem sa o to snažiť aj naďalej. A práve takéto občianske aktivity, ako vykonáva aj Citizen Go, kde sa ľudia zapájajú do toho zápasu pravidelne a nie len pri voľbách raz za niekoľko rokov, sú veľmi dôležité, preto lebo tá sloboda, ako som povedala, nie je samozrejmosťou a je dobré a dôležité, aby sme sa my ako občania spoločne, ako spoločenstvo, ako krajina zapájali do toho zápasu a do tej ochrany ľudskej dôstojnosti pre každého človeka a slobody pre všetkých.